Na 4 kysnuté záviny si pripravíme cesto z kila múky. Potrebujeme kilo polohrubej múky, približne pol litra teplého mlieka, 100 g rozpustenej masti alebo masla, 1 vajíčko, 5 lyžic cukru, čajovú lyžičku soli a vrecko alebo kocku droždia. Najprv si pripravíme kvások z trochy teplého mlieka, cukru, droždia a trošky múky. Necháme podkysnúť a pridáme múku, soľ, cukor, vajíčko a pomaly zapracúvame s teplým mliekom. Keď sa spojili mokré a suché ingrediencie, do cesta ešte zapracujeme rozpustený vychladnutý tuk a cesto necháme vykysnúť. Medzi tým si pripravíme plnku. Očistíme a nahrubo postruháme jablká a pomiešame s mletým makom, škoricou a cukrom. Kakao pomiešame s cukrom a rozpusteným maslom. Vykysnuté cesto rozdelíme na 4 rovnaké diely, vyvalkáme na tenko a naplníme. Zatočíme tak, že prehadzujeme pásy, zapravíme konce a na plechu necháme podkysnúť. Pred pečením potrieme olejom. Vo vyhriatej rúre upečieme do zlatista. A je hotovo, tak dobrú chuť!